Prvá otázka je od pani poslankyni Zuzany Števulovej a znie: Pán premiér, ako to prosím vás, ako to bolo s návštevou nemeckého kancelára Merza na Slovensku, pretože ste o nej informovali ako o hotovej veci, veľkej oficiálnej návšteve, a potom Nemecko vylúčilo, že by sa takáto návšteva mala chystať. Nech sa páči, čas na odpoveď. Ďakujem pekne, vážená pani poslankyňa. Som rád, že ste túto otázku postavili, pretože môžeme niektoré veci vyjasniť, aby nedochádzalo k nedorozumeniam. Nikdy nebola plánovaná žiadna oficiálna návšteva Slovenskej republiky zo strany kancelára. Ja som sa bilaterálne stretol s kancelárom Merzom naposledy 22. októbra. Išlo o rokovanie v delegáciách. Samozrejme, formát Európskych rád nám dáva množstvo príležitostí hovoriť vtedy, kedy potrebujeme. Bol som informovaný, že v sobotu a nedeľu tento týždeň má mať kancelár súkromný program na Slovensku. Vznikla preto myšlienka, že by bol pracovný obed piatok 29. mája. Došlo k zrušeniu tohto súkromného programu. Naviac vidíte, pod akým obrovským tlakom kancelár je v Nemecku. Dokonca sa uvažuje o jeho výmene, takže je celkom pochopiteľné, že zmenil program. Na tom nič nie je zvláštne. Máme štandardný vzťah komunikatívny, čokoľvek potrebujeme riešiť, tak si riešime pragmaticky na rokovaniach Európskej rady. Ja predpokladám, že opäť s ním budem teraz v Čiernej Hore, kde je summit, ktorý sa dotýka rozširovania, a budem informovať kancelára Merza o tom, že po 1. júli 2026, keď Slovensko preberá predsedníctvo vo V4, bude mať záujem na fungovaní tohto formátu v podobe V4+, a bude jeden z prvých zahraničných politikov, ktorého budeme pozývať na takéto rozšírené stretnutie V4. Takže žiadna oficiálna návšteva, chcel využiť prítomnosť na Slovensku, ale mu to z mnohých pravdepodobne domácich dôvodov nevyšlo. O nič iné nejde, nič vážnejšie za tým nehľadajte a nepočujte trávu rásť. Nech sa páči. Pani poslankyňa má doplňujúcu otázku, nech sa páči. Ďakujem vám za odpoveď, pán premiér, ale nepovažujem ju za uspokojivú, lebo keď si pripomeniem tú genézu toho, ako ste informovali o návšteve pána Merza, rozhodne to tak nebolo, že by ste na začiatku boli prezentovali toto vaše stretnutie ako nejaký obed na okraji jeho súkromného programu na Slovensku. Prezentovali ste to tak, ako by malo ísť o normálnu bežnú štátnu návštevu štátnika západoeurópskej alebo európskej krajiny, až keď v dôsledku toho, že ste nevedeli a nechceli riadne a včas, ako sa patrí na premiéra, odpovedať na otázky súvisiace s touto návštevou, že kedy presne bude, ako sa uskutoční a podobne, a či teda na ňu nebude mať vplyv vaša návšteva v Moskve, čo sa nakoniec ukázalo, že na ňu vplyv mala. Až vtedy ste začali hovoriť, že to ani nemala byť oficiálna návšteva, ale malo to byť na okraji jeho súkromného programu. Tak nehnevajte sa, keď vaša odpoveď momentálne vyzerá ako niečo, čím sa snažíte dodatočne zakryť vaše veľké diplomatické fópa, a to je to, že chodíte do Moskvy sa kláňať diktátorovi a vojnovému agresorovi Vladimirovi Putinovi. Slovensko z toho nič nemá. Naopak, ešte ani len nás kancelár Merz nepoctí svojou štátnou návštevou, ale ani len sa s vami nestretne, nestojíte mu za to, aby vôbec sa snažil tu svoj súkromný program mať a potom sa s vami stretnúť. Ja si už ani nespomínam, pripomeňte mi, kedy tu bol naposledy nejaký veľký štátnik významného štátu Európskej únie, naozaj nespomínam si. A pripomeňte mi prosím, čo vlastne má Slovensko z vašej návštevy v Moskve. Čo z toho Slovensko? Pán predseda vlády, nech sa páči, čas na odpoveď. Ďakujem pekne. Vôbec nemám chuť viesť túto polemiku s vami, pretože môžem odpovedať proti otázku. Prosím vás, s kým ešte sa mám stretnúť, aby ste boli spokojní v progresívnom Slovensku? Povedzte mi, s kým sa mám ešte stretnúť? Ja neviem. 15. S kým? No, 15. júna sem príde premiér Indie. Absolvovali sme celý rad stretnutí, pýtate sa na nejakých politikov. Pred pár dňami tu bol rakúsky prezident a ďalší a ďalší a ďalší.
Snažíte sa, varíte z vody. Jednoducho nikdy sa vám nepodarí, vážená pani kolegyňa, vytvoriť obraz akejkoľvek izolácie alebo niečoho podobného. Váš problém je v tom, že neviete si zvyknúť na politiku, o ktorej hovoríme, že je suverénna Slovenská, že je orientovaná na všetky 4 svetové strany. Pýtate sa, že čo z toho máme, keď sa stretávame s inými? No už predovšetkým máme to, že dostávame informácie, o ktorých sa našim partnerom v Európskej únii ani nesníva. A pýtam sa, prosím, rehlíte sa u seba doma na predsedníctve Progresívneho Slovenska, a nie tu. A keď sa pýtate, čo máme napríklad z takého Nemecka, tak vám teda poviem, že nemecká ekonomika nás teda dobre ťahá dole. Je tam recesia, máme najväčší problém práve kvôli nemeckej ekonomike. Takže buďte úplne kľudná, ja som dal veľmi jednoduché a jasné vysvetlenie, čo sa udialo. Ja v tom nevidím nič strašné, ale chápem, že pre vás je všetko téma. Všetko, čokoľvek, len aby to bolo zlé pre Slovenskú republiku. Nepoznám, a hovorím to smrteľne vážne, v Európskej únii, a robte si s touto poznámkou, čo chcete, nikoho, kto má súčasný dialóg s ruským aj s ukrajinským prezidentom. Takýto politik v Európskej únii nie je. Ja tento dialóg vediem a budem ho viesť ďalej, či sa to Progresívnemu Slovensku páči alebo nepáči. My budeme robiť suverénnu politiku a budeme v tejto suverénnej politike pokračovať aj ďalej. A nič mi nezabráni, aby som túto politiku robil na všetky 4 svetové strany. Pozrite sa, boli sme v Moskve, ja som potreboval vzdať úctu vojakom, ktorí zomreli pri oslobodzovaní Slovenska a Československa. 6. júna idem do Normandie, idem vzdať úctu vojakom, ktorí padli v súvislosti s druhým frontom v júni 1944. Pravdepodobne pôjdeme do Spojených štátov na oslavy 250. výročia nezávislosti. Pôjdeme opäť na Arlingtonský cintorín poďakovať vojakom, ktorí padli v Tichomorí alebo pri druhom fronte. Chystám sa 1. septembra tohto roku do Poľska, lebo 1. september 1939 je začiatok druhej svetovej vojny. Nevylučujem, že 22. júna budem v Breste, kde sa bude pripomínať 85. výročie napadnutie bývalého Sovietskeho zväzu fašistickým Nemeckom. Tomu ja hovorím racionálna, vyvážená, pragmatická politika. Ja odmietam extrémy v politike, ktoré vždy boli, keď ste vy boli pri akejkoľvek súčasti moci a ktoré bohužiaľ aj prídu, pokiaľ by došlo k zmene tejto vládnej garnitúry. Takže môžete mať tento pocit, môžete sa rehliť koľko chcete, ale sme jedna z mála krajín, ktorá udržuje seriózne kontakty so celým svetom. Ešte jeden údaj, a asi nie je náhodný. Náš cestovný pas je 5. najsilnejší na svete. Aj kvôli tomu, že vybavujeme také veci, ako sú možnosti cestovať do Číny bez víz, do Vietnama, do ďalších a ďalších krajín. Dokonca aj zrušenie vízovej povinnosti vo vzťahu k Spojeným štátom americkým bolo dielo vlády, ktorú som viedol. Preto sme vnímaní ako suverénna krajina. Áno, vedia, že často hovoríme názory, ktoré nezapadajú do rámca jediného povinného politického názora, ale v tom je Slovensko silné. My budeme pokračovať ďalej a ani vaše otázky, ani vaše postoje ma určite nevyrušia. Ďakujem pekne. Druhou otázkou v poradí je opäť otázka od pani poslankyni Števulovej. Pán premiér, prečo vaša vláda ohýba a ohrozuje právny štát a riskuje tak zastavenie eurofondov? Nech sa páči, čas na odpoveď. Ak chce niekto hovoriť o ohýbaní právneho štátu, tak by sa mal asi vrátiť do roku 2020 až 2023. Sledujete vôbec vývoj v prípade Dušana Kováčika? Ako príklad vám uvediem, dovolací najvyšší súd zrušil všetky odsúdenia Dušana Kováčika, vyhlásil ich za nezákonné, nespravodlivé. Pri týchto odsúdeniach boli hrubo porušované všetky možné zákony a vrátil celú vec na opätovné rozhodnutie špecializovanému trestnému súdu. Čo urobil včera špecializovaný trestný súd? Odmietol obžalobu Dušana Kováčika. To len svedčí o tom, čo za prasačiny a svinstva sa diali v rokoch 2020 až 2023. Človek bol 4 roky vo výkone väzby a trestu odňatia slobody a vám to je úplne jedno, pretože si myslíte, že to je správne bez akýchkoľvek dôkazov poslať do väzenia toho, koho nemáte radi a koho sa potrebujete zbaviť, lebo inak sa ho zbaviť neviete.
Vláda Slovenskej republiky opäť v rámci svojej suverénnej politiky sa dostáva do niektorých sporných momentov v súvislosti s Európskou komisiou. Pozrite sa, na jednej strane sme prijali zmenu ústavy Slovenskej republiky, kde sme zakotvili definíciu manželstva, existenciu dvoch pohlaví a povedali sme, že slovenské právo bude mať v otázkach národnej identity prednosť pred medzinárodným právom. Ja rešpektujem, že toto sa nepáči Európskej komisii a začína viesť voči nám konanie a chce nás presvedčiť, že to máme zmeniť. Ja mám na to iný názor. Ja si dokonca myslím, že musíme urýchlene, dámy a páni, a chcem vás o to poprosiť a požiadať, prijať vykonávacie predpisy k Ústave Slovenskej republiky, aby sa nám nestalo, že niekto niekde v nejakej krajine uzatvorí manželstvo, nejaký homosexuálny pár, a potom príde sem na Slovensko a v rozpore s Ústavou Slovenskej republiky sa domáha uznania a zapísania tohto manželstva na matrike. To je nemožné. My musíme jednoducho dať jasne najavo, že musí existovať právny predpis nižšej právnej sily, ako je Ústava Slovenskej republiky, ktorý bude stanovovať podmienky, kedy môže matrika k nejakému zápisu pristúpiť alebo nepristúpiť. Potom, na čo sme zmenili Ústavu Slovenskej republiky? Tak pôjdem niekde do nejakej krajiny, kde sú homosexuálne manželstvá dovolené, a potom si ich zapíšem tu doma na Slovensku a potom bude smiech celá Ústava Slovenskej republiky. Veľmi vás prosím, zamyslite sa nad tým, túto zmenu budeme musieť urobiť. Na druhej strane, vážená pani poslankyňa, chcem povedať, že aj my sme aktívni. Podali sme žalbu proti Európskej komisii, pokiaľ ide o plyn z Ruska, pretože si myslíme, že to nie je dobré rozhodnutie a najmä toto rozhodnutie bolo prijaté v rozpore so základnými zásadami, na ktorých funguje samotný Európska únia. A posledná poznámka, chcem povedať pani poslankyňa. Ak raz niekomu zoberú fondy, tak je to preto, lebo voči niekomu konkrétne koná Európska komisia. Ja nepoznám nikoho na Slovensku, voči komu by Európska komisia viedla exekúciu. Nikoho. Z výnikov jednej osoby. A to je rodina pána Šimečku. Takže ak niekedy je to 150 000 eur, kývajte hlavami, koľko chcete. 150 000 eur je vedená exekúcia. Európska komisia si našla na Slovensku exekútora a tento exekúje rodinu pána Šimečku za to, že sa niekde prešustrovalo 150 000 eur z fondov Európskej únie. Pozor, to nie je to, že sa dvakrát, trikrát preplácali faktúry, alebo že tu máme telefonistú myšku. Tak to nie je, to je o ničom inom to je. To je o tom, že opäť iný mechanizmus, hrubé zneužitie tohto mechanizmu, tak ďaleko to zašlo, že nepoznám prípad na Slovensku, že by niekde komisia takto tvrdo zasiahla. Takže ak niekedy budete mať pocit, pani poslankyňa, že Európska únia hovorí o tom, že treba siahnuť na fondy, tak to môže urobiť len v takých prípadoch, keď bude mať konkrétne, individuálne prípady. A tento tu má. A pokiaľ mám informáciu, tak pani Šimečková a rodina pána Šimečku nezaplatili ani euro z tejto exekúcie. Ani jedno jediné euro. Ja by som sa fakt hanbil. Takto nechať mamu, počúvajte. Ja jednoducho takto odstrčiť mamu nabok a povedať, že to so mnou nič nemá, to je moja mama, to je moja rodina. Keby to bola moja mama, tak si zoberiem úver a idem za niekým, vyplatím to, 3-krát sa ospravedlním a poviem, preboha, už nechcem s tým nič mať spoločné. Takto nechať vlastnú matku, to ste presne vy. V mene politického cieľa zatajíte aj vlastnú rodinu. Takže tam hľadajte dôvod, tam hľadajte dôvody, prečo má dnes Slovensko také postavenie. Čas uplynul. Pani poslankyňa má doplňujúcu otázku, nech sa páči. Pán premiér, ja oceňujem, že po dlhom čase, kedy ste sa vyhýbali hodine otázok, keď bola prvá otázka opozičnej poslankyne alebo poslanca, ste prišli a ponúkate nám priamo vhľad do vášho zaujímavého iste myslenia. Ale teda asi by som vás upozornila, keďže vás neupozornil váš kolega Tibor Gašpar, že úlohou hodiny otázok aj v prípade premiéra je odpovedať na otázky, ktoré položí poslanec alebo poslankyňa a nie si hovoriť čokoľvek mi napadne alebo čokoľvek si doma pred zrkadlom pripravím, aby ste si to potom mohli strihnúť na sociálne siete. Čiže ešte raz k tej otázke. Ja som sa pýtala, ďakujem, nechala som vás dohovoriť, ďakujem, že mi nebudete skákať do rečí. Ja som sa vás pýtala na to, že prečo ohrozujete a ohýbate právny štát. Pripomeniem vám, čo sa deje za vašej vlády. Schválená trestná novela, ktorá znížila
tresty za korupciu, za daňové podvody. Dnes sa prakticky nič z toho nevyšetruje. Vyčíta nám to aj Európska prokuratúra, aj Európsky parlament, aj Európska komisia. Ohrozili ste fungovanie Úradu na ochranu oznamovateľov, keď vám Európska únia pohrozila odobratím peňazí, ktoré na to boli minuté z plánu obnovy a odolnosti, tak ste cukli, ale je to jedna z vecí, pre ktorú nám stále hrozí konanie. Pokiaľ ide o novelu... Čas uplynul, pani poslankyňa, určený na otázky pánovi premiérovi, a ja si dovolím jednu poznámku, lebo opäť moralizujete, kto má čo ako odpovedať. Keď sa to týka vás, ste na to citliví. A odpoveď bola v súlade s vašou otázkou.